neviem. Ktorý má ešte aj krúbkový rám, razom zadný kolesom do vašich krúbky. A týmto pádom by som povedal, že dorazil. Nie, ale tak kvôli ľuďom. Budeme na to vyzerať. Majo, veľký favoritov, ktorý minulé dokonca vyhral, pokiaľ sa neviem, kde to máš? Presne tak, Majo, nevadí, ak to poznám, tak na budúci pretekal tvoj pohľad, aj keď teraz to vyzerá na strašne veľmi vidím zlomenú, úplne odlomené zadné koleso, úplne odlomené predné koleso, až sa mi slzí tisto do očí, nevadí. Hlavne, že ste všetci OK, dúfam, že aj spolujazdy v poriadku. Majo, vyklepej sa, to sa neklepela mňa. Nie, ten sa neklepé, ale to by až taký problém nebol, skôr si myslím, že to koleso, ktoré je presne v opačnom smere, ako by malo byť za normálnych okolností. Takže povedal by som, že toto bude vlastne posledná jazda v tréningových jazdách. Bohužiaľ, už pre Maja bude naozaj posledná dnes. Chvála Bohu sa nič nestalo. Ja to dúfam, že všetci si v poriadku. Vyzeráme súdky, práve dáva dole kapotu, môžete si potom pozrieť, ako to vyzerá pod laminátom. Ale respektíve vyzeráme. Skúsime Maja odpratať v podstate strate a privítame motorkárov hneď potom, ako sa nám to podarí. Smutná správa pre Maja Janečka, ktorý je obrovský favoritov dnes. Majo má naozaj. Nešťastného mám náraze, naozaj chcela muselo kompletne hasiť a tak ďalej, potom nasledovala